roku 2021 si obec Vlčkovce, pôvodne Farkašín, pripomenula významné výročie 100 rokov vzniku dobrovoľného hasičského zboru. Farkašínske kroniky opisujú nielen ničivé požiare, ako napríklad ten z roku 1786, kedy zhorela takmer celá obec, ale aj začiatky organizovaného hasičstva, ktoré sa datujú do 80. rokov 19. storočia. Opisy z kroník, fotografie, záznamy, preukazy, medaily a ďalšie dobové predmety sú súčasťou trvalej výstavy vo Vidieckom dome. Nájdete tam i zmienku o založení organizovaného dobrovoľného hasičského zboru s dátumom 21. február 1921. Tento dátum je považovaný za oficiálny dátum vzniku miestnej DHZ. V svojej dobe mala 20 členov a prvým veliteľom sa stal Alois Uhrovič. Za 100 rokov existencie sa v zbore vystriedali stovky dobrovoľných hasičov a na ich počesť a spomienku sa oslavy v obci začali slávnostnou svetou omšou, po ktorej sa pred kostolom vytvoril veľký sprievod a zamieril do obecného športového areálu. Pripravovali sme spolu tento deň, toto popoludne, tak aby bolo zaujímavé nielen teda pre domácich hasičov, ale aj teda pre všetkých návštevníkov, ktorí sú tu. Čo sa týka samotného programu po svätej omši a sprievode položením venca pri Floriánovi, sme chceli teda odovzdať určité ocenenia všetkým, ktorými spolupracujeme. To znamená nielen organizácie, ktoré sú na úrovni hasičstva alebo teda okresu kraja, ale teda aj bývalým členom, súčasným členom teda s určitým, aby sme si uctili ich robotu a zároveň teda ocenili aj teda túto ich činnosť. Samozrejme, naša činnosť je podmienená aj nejakými tými priateľmi, sympatizantami, sponzormi, ale teda najmä teda podporou obecného zastupiteľstva. Som rád, že teda aj teda z mojej iniciatívy, aj teda z požiadavky poslancov, teda je tá podpora od poslancov obecného zastupiteľstva na, myslím si, že veľmi dobrej úrovni a preto môžu naši hasiči disponovať s tým, čo majú. V sprievode obcov však hasiči predviedli aj kus minulosti, nielen najmodernejšiu techniku. Na čele išla konská striekačka tahaná konmi, originál, ako to bolo voľakedy. Za nimi išli zástavy 8 zborov hasičských, ktoré sú prakticky v našom okrsku. A sprievod sa presunul k svätému Floriánovi, kde sme si uctili vencom a ukloneným pamiatku svätého Floriána. Odtiaľ sa prešlo na ihrisko, kde bola slávnosť s tým, že boli ocenené či už dobrovoľné hasičské zbory, či už jednotlivci, ktorí nám pomáhajú ako sponzori, alebo teda sú to členovia dobrovoľného hasičského zboru, ktorí teda sa aktívne zapájajú do činnosti v zbore. Po týchto oficialitách boli prevedené ukážky historických hasičských striekaček, ktorú jednu sme mali z Bohdanoviec, jednu sme mali z Trnavy, funkčné, previedli útok, potom nám deti z Bučian spravili prehliadku útok detí, dospelí spravili z Bučian útok a na záver bola ukážka rarity hasičského trabanta z Cerovej. Súčasťou osláv bol i krst publikácie o storočnici hasičstva vo Farkašíne, dnešných Vlčkovciach. Ako priznal jej autor, len samotné zbieranie údajov a triedenie faktov trvalo takmer 2 roky. Trošku ma mrzí, že teda som nestihol niektoré rozhovory s osobami, ktoré by možno viacej povedali do tejto knihy a mohli byť použité. Ale teda snažil som sa tam dostať všetky informácie a som rád, že teda sa podarila do tohoto termínu vytlačiť aj teda samozrejme za podpory nielen Trnavského samosprávneho kraja, ale teda aj ďalších sponzorov. Krstilo sa pochopiteľne vodou, no slávnostných okamihov bolo v programe viac. Som rád, že kniha je pokrstená a zároveň, že počas tohoto dnešného ceremoniálu sa nám podarilo pokrstiť aj novú zástavu. Naša zástava stará, ktorú majú naši hasiči z roku 1941, je už tzv. Babička. Chceli by sme ju dať do archívu, nech si odpočinie, lebo teda už má aj teda ten svoj vek. A teraz obecné zastupiteľstvo teda a obec Vlčkovce
venovala našim hasičom novú zástavu. Dá sa povedať, je to takmer kópia tej pôvodnej, s tým, že je tam doplnený teda údaj o storočnici, to znamená roky 1921 až 2021 a obsahuje 5 stúh. Každá má svoj význam. Prvá stúha z roku 1903 je na prvú písomnú zmienku, ktorú sme našli. Druhá stúha z roku 1921 je o tom, že vznikol hasičský zbor, to je dnešná storočnica. Tretia stúha je z roku 1925, kedy sme pristúpili do okresnej hasičskej jednoty číslo 28 v Trnave. A potom je štvrtá stúha, ktorá teda znamená vznik o znovu obnovenie činnosti nášho DHZ z roku 2017. A poslednou stuhou je stuha, ktorá je ako ocenenie za 100 rokov činnosti, ktorú venovala obec. A týchto 5 stúh sa bude nosiť s touto zástavou v dlhšej dobe. A som rád, že teda bola posvetená našim duchovným pánom Lovičom a verím, že bude našim hasičom prinášať ochranu, aby sa zdraví vrácali z každého jedného výjazdu. Oslavy tejto storočnice boli aj oslavou dobrých vzťahov. No, máme dobré vzťahy, či už je to v okrsku, ktorom pôsobíme, to sú hlavne tie DHZ-ka Bučany, Brestovany, Zavar, Šúrovce, Križovany, takže to sú DHZ-ka, ktorými sme v okrsku a úzko spolupracujeme, tí sú tu všetky a ďalej sú tu potom DHZ-ka, ktoré spolu prevádzame voľaké cvičenia alebo si pomáhame, či už je to personálne alebo informáciami, takže to sú dobrovoľné hasičské zbory z Voderát, dobrovoľný hasičský zbor z Abrahamu, DHZ Pole a Mostová je tu takisto dobrovoľný hasičský zbor z Mostovej, ktorými takisto spolupracujeme, či už aj my, alebo dokonca starosta. Takže oslovili sme ich, či prídu so zástavami, či prídu s technikou. Každý jeden nám prislúbil, bez problémov prišli a ja myslím, že sme si dôstojne uctili pamiatku 100 rokov dobrovoľných hasičov vo Očkovciach.